Nazdar! Takže, ak si človek, ktorý bol na liečení, alebo že prestávaš piť, prestávaš huliť, prestávaš užívať lieky, proste, že si na takom onom rozhodnutí, že mal by som skončiť s tým, mal by som s tým prestať a popri tom aj fajčiš. Tak ono sa odporúča, že vlastne, že tá abstinencia, aby nebola príliš náročná, že neprestať fajčiť. Že napríklad, keď prestanem piť, tak, že keď chceš do toho aj prestať fajčiť, takže vtedy je o mnoho väčšia pravdepodobnosť, že znovu začneš piť, lebo bude pre teba tá abstinencia moc náročná. A že preto sa doporučuje vlastne si nehať tie cigarety, že proste nehať si ich, aby si mal ako taký nejaký ventil, alebo jak by som to povedal. To napätie proste, že dobre, že OK, že to, že som prestal piť, je už samé o sebe náročné. Alebo huliť, proste čo ja viem. No, a ja napríklad, keď som prestal, to je jedno momentálne teraz, že čo? Keď som si prestal ísť svoje, tak ja som vtedy prestal aj s cigaretami. A vlastne toto zase ochránilo zase tú moju abstinenciu, že vlastne keď som mal zlé nálady, zlé chvíle, proste veľmi náročný oný život, tak som nezačal hneď s drogou, ale zapálil som si. Takže dá sa všelijako abstinovať, proste pokiaľ si narkoman a že si prestal fetovať tvrdé drogy, tak ja to nechcem akože tu propagovať ani nič, ale ja si myslím, že tvoj vlastný spôsob abstinencie záleží len na tebe. Takže pokiaľ ti má pomôcť jedno pivo raz za mesiac k tomu, aby si sa nenafetoval, tak určite by som to tak riešil. Dobre? Takže pekný deň prajem.